ktorú si nám zjavil skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Pohore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Teba, Pane, veľmi v každom čase, ale zvlášť posmiešie v tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Lebo on sa za nás neprestajne obetuje a on nám teba sa prihovára za nás ako náš večný zástanca. Obetoval sa raz na kríži a viacej neumiera, ale večne žije a zoslavený rami svojho učenia. Preto vykúpenúctvo po celom svete raduje sa z Kristovho vzkriesenia a nevyjadrili so zástupmi svätých, neprestajne spievajú na Tvoju slávu. Tajomstvo viery.
slávite pamiatku spásonosného učenia tvojho syna, jeho slávneho zmrtvých stania a jeho vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame so známením, aký túto živú a svetú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás svetom, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, na tom Duchom Svätým, aby sme boli Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo svojimi vyvolenými, najmä pre blahoslavenou Pannou Máriou Božou rodičkou, svojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svetou Alžbetou, s patronmi týchto detí a so všetkými svätými, ktorí nám to úfame, ustavične pomáhajú svojim rodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a v láske upravuj svoju cirkev budujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa Viliama, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpených. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo príjme k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať svojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi, a nimi aj sebe, preto sa modlíme s veľkou glóriou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechám, svoj pokoj vám dám. Nehľadne naše hriechy, ale na miery svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Yeah.
Barákov Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu barákov. Modlitba pred svätým príjmaním. Pane Ježišu, Ty si môj Boh,
sme si povedali, máme pre vás dve prekvapenia. Najprv je to zmes piesní, ktoré si deti pripravili. Je to 5 piesničiek, vypočujte si ich, dobre, ak sa vám páči, môžete to ohodnotiť, keď nie. Nerobte nič, dobre? No, prvá pieseň je veľmi krásna. Viete, čo je krásne na tej piesni, že tie deti si ju vybrali preto, lebo pamätajú na tie deti, ktoré tu dnes nemohli byť a tiež mali ísť možno na príjmanie všade po celom svete, ale žiaľ, neprišli ani do tohto sveta a do tohto života. Takže pamätáme na tie deti, ktoré sú v nebi, sú to naši kamaráti a na nás myslia a držia na palce. Tu pieseň napísal veľký priateľ detí Ujo Milan Rufus, je už tiež v nebi veľký básnik, takže počúvajte, volá sa Oče všetkých oteckov. Matka
s tým, že to bolo úžasné. Keď som sa mal vybrať, ísť na Alexandrovo zboru do Bruslavy alebo Bratevstvo zboru radšej takto to hovorím, České. Dobre, deti k nám tretiu piesň vyprávajú, veľmi nežná, jemná, poznáte ju, veľmi pekná, ktorá hovorí